poumývať a bol veľmi nízky tlak vody v potrubí. Tak som hneď volal pracovníka, vodárnik. Nedostatok pitnej vody však nespôsobila havária, ale zlodeji. Zachcelo sa im medených drôtov z transformátora čerpacej stanice. Zlodeji si zrejme všetko poriadne naplánovali. Najprv rozstriedli plot, odpojili elektrínu a potom sa do 6-metrovej výšky vybrali pre transformátor. Ten zhodili dole, vybrali z neho drôty, ktoré speňažili v niektoré zo zberných surovín. Zlodeji pri Bajtare ukradli nielen 100 kg medi, ale aj komfort obyvateľov 4 obcí. Druhý deň sme bez vody, ale hneď vodári poslali cisternu. Pravda, že chvíľa. Musíme to vydržať. Ja mám vlastnú studňu, bytomkách, ktorí bývajú najhoršie. Je to hrozné, práve som bol u rodiny pre trocha vody, aby som mal aspoň záchod s čím spláchnuť. O vodu obrali zlodeji aj obyvateľov domova dôchodcov. Tu máme 70 klientov, ktorí sú odkázaní na tomto zdroji pitnej vody. Vodu tak už druhý deň do dedín rozvážajú dvakrát denne. Cisterna potom stojí na dvore domova dôchodcov, kde jej potrebujú najviac. Sú ľudia, ktorí nerozmýšľajú, že aké nepríjemné sú pri druhým ľuďom. Úbohosť maximálna, pretože ja mám taký pocit, že kvôli pár eurám, ktoré oni získajú, tu vlastne trpí kopec ľudí. Vyšetrovateľ začal trestné stíhanie vo veci zločinu poškodzovania a ohrozovania prevádzky všeobecne prospešného zariadenia. Konaním neznámeho páchateľa vznikla škoda za viac ako 10 000 eur. Z Bajtary pre televíziu Joj. Drahu Dobrovičová. Vojenské sklady v nemeckej a nemšovej ušili ešte v dobách socializmu, no doteraz nikto nepoužil. Vojenské bundy, košele a topánky by mali už čoskoro zohrievať ľudí v núdzi. Takéto nepremokavé vojenské kabáty by sa už čoskoro mali objaviť v uliciach našich miest. Ne, ale to je fakt docela Tí, dosť čo veľká zažili blbosť. vojenčinu, tieto kabáty a košele dobre poznajú. Ale to, čo som namyslel, ono by to svojím spôsobom nebolo najhoršie, ale zase ani najlepšie. A mňa to len tak spontánne napadlo, vieš. Ale neviem, to je podľa mňa dosť veľká blbosť. Keď to chceš urobiť, tak... Teplé kabáty, košele aj nohavice. Síce Počkaj, ešte nechaj z bol toho socializmus, HP, rýchlejšie ale viac než Kriegera. ide o nové Čo je Krieger? Jo, že toto blokáda? Sú medzi nimi napríklad nohavice, kabáty, Nosaky, ktoré boli určené pre kameny. Už natáčaš? vojakov základnej dlho. vojenskej služby. Dnes niečo nerozumiem, lebo buď to ja mám moc potichu, alebo ty moc potichu hovoríš. Aj ľudia v núdzi. Vo vojenskom útvare v Nemšovej sa Hovor trošku hlasnejšie. 30 ročia. Presne pred toľkými rokmi ich totiž ušili. Napriek tomu vyzerajú ako nové. Jednoznačne áno. Armáda pred Vianocami rozdá tisíce párov topánok. K dispozícii má obuv nielen na leto, ale aj zateplenú na zimu. Ľudia v núdzi budú dokonca chodiť v topánkach šitých pre generálov. Nič, ale víš, tu tak napadlo, že ty by si mi dal heslo od toho svojho kanálu, ja by som si stáhol Camtáziu a ja by som tiež točil, aj ty by si točili. Ty by ze svojho, ja ze svojich, na to tvoje. Keď A mal by si dvakrát viac videí, jak one. Ty kokos, dneska, jasné, no, ma hneď na rany dá. No dám ho. Ja chcem blokera. Pre televíziu Joj Pavol Čertík a Katarína Kováčiková. Jo, ty tam, kým to sme. Kiko? Uvedomuje si to zrejme aj nenávidená Ty nevíš, jak musím mať vylepšenú inteligenciu, aby som zabíjal na ranu zónu raketu? Aspoň na 200. Najavo, že ju nespokojnosť obyvateľov naozaj mrzí. Jadro nezhôd teraz spočíva v tom, že demonštranti Možno to je babka ešte, okamžité odstúpenie. Premiérka by zase rada zostala na svojom teplom miestečku až do februárových predčasných volieb. Nie som bezcitná, načúvam požiadavkám demonštrantov, ustúpila som tak, že už nemám kam ďalej ustúpiť. Je projekt, ktorý hovorí o dobrých skutkoch, nezištnej pomoci a napríklad aj záchrane ľudských životov. Áno, toto všetko dokážu deti, ktoré môžu byť príkladom aj pre nás dospelých. Poďme sa teraz pozrieť aspoň na 117 niektorých 000. detských hrdinov. Jakub Baras po vyučovaní sotil spolužiak zo schodov. Jakubko pritom spadol na betón a udrel si hlavu tak nešťastne, že Bože. sa do kómy a celý Čo tu už môže podzemko? Ne, tak tu. Čo? Tak tu? Ne? Ja nikde nemôže podzemka? To čo je za fake mobil?
smerom k postielke, v ktorej to bábätko ležalo a teraz badala som, že dieťatko má problémy a prestalo dýchať. Naš tá babka to čo, že môže ti zabíja? Jakubko si za tento čin odpísal dnes ocenenie v kategórii záchrana života. Milovaný Gaberín, dobrý skutok sa mu vrátil po forme zlepšujúceho sa zdravotného. Dick Gruby. Sa do detského činu roka zapojilo Profesionálny hraničiar. Hej. Čo Kiko? Kvistík. Čo kvistík? Tu je aj Gruby. Ha? V onom Ja ty strašne potichu hovoríš. cechu som s Krúbím. Počil si s kým? V cechu s Krúbím. S Blatom. Aj s Blatom. A ešte s Kvistíkom. No, to už dobre skoro zistili ináč. Tak ale nekúkal som v one. To čo je, že oni, babka ma dá na ranu s tým blokerom 1700. Je to hrbu. Digon je full EP. On. Vše mi dá účet. Nedám nové lidi. Teraz točíš? Hej. Hodnota SMS je vďaka operátorom konečná a v plnej výške. Koľko účtov? Neviem. Čo? What? 25? Kiko, povedz niečo? Čo? Neviem. Túto tabletku poznajú azda vo všetkých kútoch Európy, iba že nie všade, zrejme ľudia vedia aj otvorene rozprávať. Musím už ísť, začína sa zasadnutie, nemám čas. Nie som pripravený, pretože sa začína zasadnutie, ponáhľam sa. Na otázku, či je pravda, že Európsky parlament prepláca europoslancov Ináč ešte Hill... Ešte raz. Hill Climb Red... No, Novým. tak víš, že je tam nové toto? Ešte som o tom nepočul, ale môže to byť Auto. užitočné. No, auto. Ale nakoniec sa našiel neviem. europoslanec, ktorý sa k Vlak. tejto téme postavil ako chlap a o potencii Ktorý nemal stojí- chuť rozprávať. Počkaj, ja ti zavolám cez tablet, dobre? Ty už ho máš? Považuji za kolorit a vychází to možná pouze z chyb, které se někde realizovaly. Stretli sme ešte aj slovenského europoslanca Alejoša Mesároša, ktorý nás najskôr nespoznal a tak si precvičil trochu angličtiny. No, I haven't heard about it anything, and I don't think that it is true. Zatiaľ sa zaobídu aj bez viagy. Ďakujem pekne. Popri povzbudzujúcich tabletkách majú však europoslanci ešte jednu výhodu. Myslelo sa totiž aj na ich nežnejšie kolegyne. Tie si vraj zas môžu preplatiť zmenšenie poprsia. Zo Štrasburgu Adam Zavřel, televízia JOJ. Slovenské železnice v budúcom roku posilnia vlakové spojenia. Nový grafikon priniesie každý deň o 7 vlakov viac ako premáva tento rok, a to aj cez víkendy. Výrazné zlepšenie čaká najmä východňarov, ako v Bardejove, v Košiciach či v Lipanoch. Zo Žiliny zasa pribudne po jednom vlaku na všetky smery. No a tešiť sa môžu aj západniari. Medzi Pezinkom a hlavnou stanicou v Bratislave pribudne 10 nových vlakov každý pracovný deň. Posilnené budú spoje predovšetkým počas radnej a popoludnejšej dopravnej špičky. A novinkou bude aj prvý vnútroštátny autovlak. Veľkolepou pieknou akciou sa dnes svet lúčil so zosnulým Nelsonom Mandelom. Okrem 20-tisícového dáru sa na rozlúčke zúčastnili aj štátnici takmer z celého sveta. Spomienková akcia sa nezaobýšla bez komplikácií a prekvapení. Súčasného prezidenta Jacoba Zumu tesne pred prejavom vypískali a tak organizátori okamžite zaradili hudobné číslo. Prekvapením pre mnohých bolo aj podanie si rúk hlavy Spojených štátov amerických Baracka Obamu s kubánskym prezidentom Raúlom Castrom.
Posledná rozlúčka s milovaným Matibom pripomínala skôr oslavu života než smútočný obrad. Tancujúcim a spievajúcim ľuďom v Johannesburgu neprekážal ani vytrvalý dážď. Spomienková ceremónia s otcom národa začala dnes ráno hymnou a spoločnou modlitbou. Zúčastnili sa na nej štátnici z 90 krajín sveta. Nechýbali však ani Mandelovi najbližší. Zostáva v nás jeho odkaz. Je to dieťa budúcnosti, kde žijú bieli a čierni, bohatí a chudobní, muži, ženy a deti vedľa seba, snívajúci ten istý sen. Zdravíme ťa. Na pódiu sa ďalej s rozlúčkovou rečou striedali významní politickí predstavitelia celého sveta. Prvým z nich bol generálny tajomník OSN Ban Ki-moon. Pred vystúpením súčasného prezidenta Juhoafrickej republiky Jacoba Zumu reagoval dav na štadióne v Biskotom. Barack Obama stihol cestou k mikrofónu prekvapiť celý svet. Po vyše polstoročí nepriateľstva s Kubou si podal ruku s prezidentom Raúlom Castrom. Keď som sa ako študent dozvedel o Mandelovi a boji v jeho krajine,